Zistujú, ako sa presúvajú kovové častice, ale aj to, ako spolupracuje robot s človekom. Aj takéto vedecké otázky riešia naši študenti. Niektorí pritom neskončili ani základnú školu, no bádanie je ich najväčší koníček. Objavy dnes predstavili v Bratislave, kde sa začal týždeň vedy a techniky. Lasérová harfa. Tón znie vtedy, keď lúč prerušujeme rukou. A títo piataci skúmali 10 000 včiel v úli. My sme liečili roztočák, lieštika, varu a destruktor. Je to roztoč šeli, môžete si pozrieť pod mikroskopom. Robotická ruka, dom riadený na diaľku. Čistička vôd, či aplikácia, ktorá postráži stredoškolákov, ktorí si chcú požičať od rodičov auto. Zamerali sme sa na to, že vlastne na tých rodičov, pretože nemajú informácie o svojich deťoch, nevedia, kde sa pohybujú, boja sa požičať svojim deťom vozidlo. Takisto je to proti krádeži, keď niekde ideme. Táto študentka zaskúma, ako a prečo sa tvorí meď na obyčajnom kovovom kľúči. Odpoveď má na dosah ruky. Pozerala som odbornú literatúru, pýtala som sa niekoľkých profesorov, ale tento deň mi vlastne nevedeli vysvetliť, preto sa tomu venujem stále. Vďaka prezentovaným objavom a výskumu sa potom najtalentovanejší študenti môžu dostať na celosvetovú súťaž mladých technikov, čo im potom zaručí štúdium na tých najlepších univerzitách. Tu človek môže prezentovať svoj nápad, ľudia vám môžu dať mnoho návrhov a získate si tu veľa kontaktov. Mladí vedátori si zároveň môžu siahnuť aj na najnovšie technologické vychytávky. Vyvinuli sme aplikáciu s robotom, ktorý už môže pracovať vedľa človeka a demonstrujeme tu spoluprácu medzi človekom a robotom, kedy medzi sebou hrajú dámu. Už urobil ten robot nejaký štvorskok. No, asi sa mi podarí vyhrať. No, myslím si. Proti stroju je ale veľmi ťažké hrať. A zvíťaziť sa podarilo iba hrstke šťastlivcov. Ešte dneska nie, ale slečne sa prvýkrát dneska podarilo vôbec dostať sa k dáme. Dávid Vido, Televízia Markíza.